som zdesený. Skutočne zdesený z toho, do akej žumpy sa prepadla kultúra politiky na Slovensku. Lídry opozície sa načisto opustili a hecujú davy do tých najoplzlejších pokrikov. Na bránu ministerstva kultúry zavesili demonstranti také vulgárne nadávky, že sa to nedá citovať. Predseda PS Michal Šimečka hovorí o svojich kolegoch, podpredsedoch parlamentu, že sú to mafiáni. Magda Vášáriová nazvala ministerku kultúry hlupaňou, tá istá Vášáriová, ktorej video jednoducho Magda koluje po internete ako virál. Prezidentský kandidát Ivan Korčok prirovnáva svojho súpera Petra Pelegrínyho k psovi a nazýva ho podržtaškou. Ten istý Korčok, ktorý robil najväčšiu podržtašku všetkých čias Mečiarovi, Dzurindovi, Ficovi, Pelegrinimu, Matovičovi, Hegerovi, a ako ochotne. Bývalý šéf slovenskej diplomacie Rastislav Káčer nazval predsedu Národnej rady vyškereným parlamentným ministrantom a na hulváta ho vyzval, aby sa priznal, že je gay. Vraj je to vo verejnom záujme a môže sa to podpísať na výkone jeho funkcie. No vo verejnom záujme by skôr bolo, aby sa Rastislav Káčer priznal, koľko džinu sa podpísalo na výkone jeho funkcie. Kde si, slušné Slovensko? Toľko hnusu, toľko faloše. Dlho im tá pretvárka nevydržala. Ja sa však odmietam zmieriť s týmto dvojtvárnym pokritectvom, s touto suterénnou úrovňou komunikácie, ktorá vyplavuje na povrch to najhoršie z nás. Nemám problém s tým, keď sa vedie politický boj, povedzme o zachovanie špeciálnej prokuratúry, na ktorej zmysel sú rôzne odborné názory, ale keď sa rozzúrenému davu, z ktorého 80 ľudí nerozumie tomu, o čo ide, predhadzuje ako potrava zámerne skreslená a zveličená kauza, musím sa pýtať, o čo tu ide. Spolitizovaná herečka Kristína Tormová zjape na pódiu, že bojujú za demokraciu. Kto im ju berie? Ovládajú médiá, nikto ich nezakazuje, nikto ich nerozháňa vodnými delami, nikto im nenadáva, nikto ich nevyhadzuje z práce na rozdiel od väčšiny z nás. Neprávoplatne odsúdený daňový podvodník Andrej Kiska volá na námestí v Poprade po právnom štáte. A umelci podpisujú petíciu za odstúpenie šéfky rezortu kultúry, ktorú obvinujú z nekompetentnosti. Magda Vášáriová, Bohunka Koklesová, Darina Kárová, Dorotan Votová, Silvester Lavrík a ďalší. Kde ste boli, keď totálne nekompetentná Neviditeľná ministerka kultúry Natália Milanová úplne likvidovala tento rezort. Vtedy ste si nič nevšimli? Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na